Kúsok od Nitry, medzi Polanami a lesmi, sa nachádza osada, ktorej názov znie ako z hororu Krvavé Šenky. Už len to meno naháňa zimomriavky. No za tým menom sa skrýva nielen legenda, ale aj kus histórie. A jeden dávny detský sen. Ten môj. Ospravedlňujem sa, že na niektorých miestach bude tá kamera nestabilná, ale vonku veľmi fúkalo. Krvavé Šenky boli pôvodne známe pod názvom Husár Majer. Nachádzal sa tu hostinec, ktorý bol na veľmi rušnej obchodnej ceste. A práve tam sa začínajú tie legendy. Hovorí sa, že v tom hostinci po cesti nečakalo jedlo a odpočinok. Ale smrť. Podľa povestí boli otrávení, olúpení a zabití. Mesto sa tak stalo doslova popraviskom, kde neostal kameň na kameni. Odtiaľ vraj vznikol aj ten desivý názov Krvavé Šenky. Pamätám si to úplne presne. Asi pred 10 rokmi, keď som prvýkrát počula o tomto mieste, zrazu sa vo mne niečo zobudilo. Znie to zvláštne, ale bol to môj sen. Raz sa tam ísť pozrieť, možno tam aj niečo vytvoriť, niečo točiť, spoznať tú atmosféru, vnímať to miesto osobne. Fascinovala ma tá história, tá temnota a to tajomno, ktoré sa s tým spájalo. V predstavách som to miesto videla ako rozľahlú, záhadnú krajinu s ruinami, mlčanlivými budovami a temnými stopami minulosti. V mojej hlave to bola ako scéna z historického fantasy filmu. Niečo medzi Zaklínačom a slovenskou legendou. No dnes, keď som tam stála, cítila som zvláštny nepomer medzi tým, čo som čakala, a tým, čo bolo okolo mňa. Ale priznám sa, bola som sklamaná. Nie smutná, nie nahnevaná. Len jednoducho sklamaná. Predstavovala som si to inak. Niečo väčšie, rozsiahlejšie, tajomnejšie. Niečo, čo vo mne prebudí tú iskru z detstva. Ale tá sa, bohužiaľ, celkom nechytila. Neľutujem, že som to miesto videla a konečne som tam bola aj skutočne. Nie len v iných videách, nie len v rozprávkach, nie len v tých povestiach a príbehoch. Dnes v Krvavých Šenkoch žijú iba 2 obyvatelia. Väčšina domov je opustená, bez vody, bez klimatizácie. Je tam obchod pre poľovníkov, strelnica, kasíno a ticho. Neopísateľné, hlboké ticho, ako keby celé mesto spalo. Bez strašenia, bez výkrikov z minulosti, bez tieňov, až na 2 primitívov, len pokoj. A možno práve to ticho je odpoveďou. A tá divná včela. Žiadne duchárske príbehy sa tu neodhalili. Nikto sa ma nesnažil vystrašiť. Nepočula som kroky ani hlasy. Len ten poriadny vietor v korunách stromov a strelnicu. Niekedy máme v hlave obrazy, ktoré roky živia našu predstavivosť. Ale ak sa k nim priblížime, zistíme, že realita je iná. Možno menej dramatická, ale možno pravdivejšia. A tak sa ten môj detský sen síce nenaplnil tak, ako som si predstavovala, ale niečo mi to aj tak dalo. Pocit, že som uzavrela jednu kapitolu, ktorú som v sebe nosila roky.
Vylízla som sa pozrieť aj na strechu. V tom vetri to bolo celkom zaujímavé, ale výhľad stál za to. Bol pekný. Krvavé šenky už určite nie sú miestom, kde sa bojíš prejsť noci. Možno sa zmenili len na starú opustenú osadu s dávnou povesťou a pekným názvom. Ale práve tie legendy, tie v nás niečo zanechávajú. Každý, kto o nich počuje, si vytvorí vlastný príbeh. A dnes ste si vypočuli ten môj. Možno nie krvavý, ale úprimný. A ak vás niekedy zavedú cesty do týchto končatín, nezabudnite. Krvavé šenky vám nedajú hrôzu, ale dajú vám ticho. A možno v ňom nájdete aj svoj vlastný príbeh. Na teraz sa s vami lúčim a ešte s vami prejdem bytovku, ktorej veľa už nič neostalo a neboli tam ani nejaké zaujímavé grafity. Či sú nejaké plány do budúcna s týmto miestom, je mi neznáme. O tom som si nič nenašla. Na zvyšok videa vám už nechám len pokojnú, tichú atmosféru s hudbou a môžete posúdiť sami, čo vám toto miesto prinieslo.